Zdravím, ja som Martin Fields a dneska sa budeme rozprávať o aplikácii Ecolect. Takže dobrý deň, moje meno je Jakub Žufa, som bývalý viceprezident marketingu v študentskej firme Devecol a ja a moji kolegovia sme vytvorili aplikáciu Ecolect. Je to interaktívna ekologická aplikácia, ktorá sa zameriava na zber odpadu v prírode, poprípade samotné nahlasovanie nejakých ohnízk, kde sa ten odpad nachádza najviac. Dobre, Jakub, nebudete vadiť, keď budem čítať otázky z telefónu? Nie, určite nie. Dobre, super, tak môžeme začať. Áno. Dobre, o tvorbe aplikácie. Čo ťa inšpirovalo k tomu, aby ste vytvorili túto aplikáciu? Tak my ako študenti sme často chodili k Dunaju, náš prezident tam chodieval behávať a všimol si, že je tam problém s tým, že je tam strašne veľa odpadu. No a tak nás napadlo, ako ten odpad vyzbierať. No tak sme ho vyzbierali my ručne a napadlo nám, že prečo nemotivovať aj ďalších ľudí, ktorí by ten odpad potenciálne mohli zbierať. A už tie nápady vlastne chrlili, že tam budú nejakí nahlasovači, ktorí ten odpad budú nahlasovať a potom teda nejakí zberači, čo sú vlastne nami overení ľudia, ktorí zbierali napríklad odpad už predtým. Sú to nejaké skupiny, organizácie, ktoré to robili predtým. To znamená, že je malé riziko toho, že by v tom zbieraní klamali. A aké problémy ste s touto aplikáciou mali, alebo ako ste ich riešili? No, hlavným problémom bolo, že aj keď sme z elektrotechnickej školy a zameriavame sa na programovanie primárne, tak sme vedeli, ako programovať stránky. Ale my sme chceli aplikáciu, takže asi ten najväčší problém bolo to sa naučiť programovať. Mali sme dvoch šikovných programátorov a podarilo sa nám tú aplikáciu pomerne rýchlo naprogramovať, ale samozrejme to učenie, tak to trvalo približne asi 2-3 mesiace, kým sme zistili, ako to vlastne urobiť. Čiže vlastne väčšina problémov spôsobovalo tá tvorba aplikácií, než všeobecne v tej aplikácii, čo sa dialo, áno? V podstate áno, všetko ostatné sme vlastne vymýšľali počas toho, ako sa chalani učili programovať a tým pádom sme im už len dali to zadanie a už sa programovalo. Aké boli vaše najväčšie výzvy počas tvorby tejto aplikácie? Tak určite medzi tie najväčšie výzvy, ako som už spomenul, patrilo to programovanie. Potom samozrejme to vymýšľanie tých rôznych zabezpečení, ako to tí zbierači, poprípade tí nahlasovači nemôžu obchádzať. Vymysleli sme systém, kde sa odfotí tá skládka toho odpadu predtým, než sa vyzbiera a potom, než sa vyzbiera. Takže to boli tie najväčšie výzvy, ako vôbec zabezpečiť to, že ten odpad bude naozaj zbieraný. No a v podstate tam potom už boli len nejaké malé výzvy vo vedení firmy a tak ďalej, ale to sme sa učili časom a myslím si, že ten výsledok stál za to a dotiahli sme to do úspešného konca. Aké konkrétne výsledky alebo pozitívne dopady ste už zaznamenali? Tak nám sa podarilo vyzbierať cez 1000 kg odpadu na Slovensku. S tým, že vďaka tomu, že sme boli na tej európskej súťaži v talianskej Katánii, tak aj tam sa pridali prispievateľia a aj samotní nahlasovatelia. S tým, že zberačov sme tam ešte nezaznamenali, ale stačí, že to tam ľudia nahlasujú. My aktívne pracujeme na tom, aby vznikla nejaká spolupráca spoločne s vlastne ministerstvom životného prostredia u nás, aby sme zabezpečili nejakú kooperáciu a poprípade ďalšie motivovanie zberačov. Aký potenciál vidíte v technológiách na zlepšenie stavu životného prostredia? Veľký. Keď nám ako študentom zo strednej školy sa v rámci tohto projektu, tejto študentskej firmy, podarilo vytvoriť aplikáciu za pár mesiacov, ktorá vlastne zabezpečila vyzbieranie odpadu vo veľkosti cez 1000 kg na Slovensku, tak si myslím, že určite moderné technológie vedia prispieť k tomu, aby motivovali ďalej ľudí k tomu, aby sa ten odpad zbieral a aby to vlastne dokázalo fungovať na spôsobe aj toho odmeňovania tých ľudí, ktorí ho zbierajú. Máme u nás na Slovensku skupiny, ktoré sa vlastne v tomto špecifikujú. Spomeniem organizáciu Vlk, ktorá zbiera odpad na Slovensku. No a vlastne myslím si, že vďaka takýmto moderným technológiám majú o mnoho väčší potenciál vyzbierať o mnoho viac odpadu ako teraz. Máte spätnú väzbu od používateľov? Ako ju využívate na zlepšenie aplikácie? V čase fungovania, pretože aby sme uviedli na pravú mieru, tak táto aplikácia vlastne tým, že študentská firma skončila, zanikla. Keďže prišiel maturitný ročník, už sme nemali toľko času ju udržiavať pri živote. Nemali sme v podstate toľko času už ani vylepšovať. S tým, že vlastne Devecol ako študentská firma sa rozpadol, založila sa SRO, normálna firma, s tým, že chlapci, ktorí ju založili, už robia na úplne inom projekte.
ale v čase fungovania tejto aplikácie sme mali spätnú väzbu. Bolo to buď formou e-mailov, ktoré nám posielali, mali sme tam nachystaný newsletter pre ľudí, čo v podstate by im každý mesiac chodilo, že dajte nám spätnú väzbu, podarilo sa nám vyzbierať toľkoto a toľkoto odpadov za tento mesiac. To znamená, že tá komunikácia s tou komunitou fungovala aj prostredníctvom sociálnych sietí. Takže áno, spätnú väzbu sme mali. Primárne to bolo na vylepšenia fungovania aplikácie a myslím si, že sme ju využívali naplno, aby sme vlastne spríjemnili ten pocit z toho používania, tým pádom aj z toho samotného nahlasovania a zbierania odpadu. Dobre, diváci, dneska tu bol s nami Jakub Žufák, ktorý je študentom Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej na Hálovej ulici.